Ahoj, šťastný nový rok a ďakujem za 20 odberateľov. Toto video nemalo ani výjsť, ale nestihla som zostrihať video, ktoré malo dnes výjsť, lebo som ho mala zostrihané len do polovice. Tak som urobila toto, no a do konca roka 2024 by som chcela mať 50 alebo 100 odberateľov na YouTube. A mám Discord server, takže keby sa tam chcel takto pripojiť, tak link dám do komentáru. A budem editovať v novom programe DaVinci Resolve a video, ktoré malo vyjsť dnes, ale nestihla som ho zostrihať, tak už nestriham vo Filore, ale v DaVinci, a toto video budem asi tiež strihať v DaVinci. Nakoniec som toto video strihal. No a aby toto video nebolo také krátke, tak tu dá video všetko.